trošku. Ja som také neskoré povolanie a prišlo v podstate dosť také náhle, nečakané. Ja som 15 rokov pracovala, učila som na základnej škole a potom som sa rozhodla teda, že odpovedať na to Božie volanie, ktoré prišlo veľmi nečakane. A zhodou okolností v mojej dedine rodnej bol kňaz misionár, ktorý patril do spoločnosti Božieho slova. A keď som mu o tom povedala, tak on najprv, samozrejme ide najprv našim sestram, misionárkam, služobniciam Ducha Svätého. Tak ja som išla na návštevu do provinciálneho domu Ivánke pri Nitre a ja som cítila vo svojom vnútri, že ja už nemusím ísť do žiadneho kláštora, že toto je to miesto, kde Pán Boh ma volal, aby som bola. Tak ja som už nikdy nešla a vstúpila som potom k misijným sestrám, služobniciam Ducha Svätého. A odtedy som tu. Keď sme dostali to pozvanie mať komunitu tu, na Lukovom dvore, byť súčasťou tohto centra, tak tiež mi bolo ponúknuté, že aby som išla do tej komunity, tak som prijala to pozvanie a teraz som druhý rok tu, v tejto komunite. Takže aj tu bývam a môžem sa zúčastňovať viac na živote tohto spoločenstva, ktoré vlastne tvoria tri kongregácie. Toto centrum nepatrí nám, patrí misionárom Božského srdca, ktorí sú akoby vlastníci. A sú tu sestry z Kiribati, ale to je ženská vetva ich kongregácie. A potom sme tu my, naša malá komunita, ktorá svojou prítomnosťou víta ľudí a snaží sa aj ten pobyt tu urobiť naozaj takým domovom, aby si tu mohli oddychnúť nielen po tej fyzickej, ale načerpať aj po tej duchovnej stránke. Keď som išla do Ruska, ja som sa vracala vlastne z inej krajiny, ktorá bola bohatá krajina. A išla som do Ruska, ktorá bola veľmi chudobná, aspoň to miesto, kde ja som bola, bolo veľmi chudobné. Bolo to mesto, ktoré je asi také veľké ako Bratislava. Niečo cez 500 000 obyvateľov, 50 katolíkov a na ich pozvanie sme vlastne tam mali komunitu. Chodili sme samozrejme aj do tých cerkví, kde sme boli obklopení ikonami. Nikdy som si ich až tak páčili sami, ale skôr by som povedala, že takým vonkajším pohľadom. Že som sa nikdy tak nemeditovala som až tak veľmi tie ikony z toho vnútorného. Ako si mi to nebolo také vlastné. Ale postupne to tak prichádzalo tým, že som tým bola obklopená, takú úctu som pociťovala tiež k tomu, čo je tam zobrazené. Aj tie také prevedenia, určité tie umelecké, keď tam boli, to sa mi páči, lebo však čo je pekné, tak bolo pekné aj na pohľad. Tak som tak získavala taký vzťah k tým ikonám. Aj osobne mám niekoľko ikon, ktoré práve mám z Ruska. A tak mám taký pozitívny vzťah. Regina Celi, letare, alleluia, quia quem meruis supportare, alleluia, resurrexit, sicut dixit, alleluia, ora pro nobis meum, alleluia. Ja som minulý rok, keď bol tento kurz, tak sa prišla pozrieť na to, ako vlastne tí účastníci tie ikony píšu, ako to vyzerá, aj ten proces toho. Ja som teoreticky vedela mnohé veci, že sa to tak robí, alebo tak sa to robí, ale nikdy to nebolo v ruke, alebo teda, že v očiach ten proces taký, že ako to presne naväzuje na seba.
A minulý rok trošku som len tak akože zase z takého vonkajšieho videla. A ty si vtedy mi hovorí, že na budúci rok sa možno stretneme. A nebyť tomu pozvania, ktoré si ešte aj tento rok pripomenul, tak ja by som určite na tomto kurze nebola, lebo naozaj poznajúc seba, že tam nemám ten dar výtvarný, tak ja by som nemala sama tú odvahu ísť k tomu, lebo som si bola tomu vedomá. Ale tým, že si to ešte ty pripomenul, tak ja som vlastne tú ponúknutú ruku prijala tiež a prišla som na ten kurz. A myslím, že to spoločenstvo, ktoré sme sa zišli, že Pán Boh vždy vie, ktorých ľudí má k sebe priradiť do tej skupinky. Že to bolo veľmi dobré spoločenstvo, ktoré ty si veľmi dobre stmeloval, ty takým zmyslom pre humor si ho naozaj tak nadľahčoval a tiež musím povedať, že si nielen úžasný človek, ale aj úžasný pedagóg, lebo ty si zo všetkých tých, ktorí sme tam boli, akoby také drevá, niektoré výtvarné, ale ty si dokázal vytiahnuť z nás, čo v nás to najlepšie asi bolo, a čo nebolo také perfektné, tak ty si to naozaj zdokonalil. Ty si tam pridal tou svojou ľahkosťou, tým svojim darom, ktorý si dostal tiež od Pána Boha, to, aby tá spokojnosť dnešného rána, nedeľného rána, naozaj bola, aby vyčarila úsmev na našich tvárach, spokojnosť a myslím si, že každý odchádzal veľmi spokojný a ja si myslím, že nie je čo meniť, lebo ty si sa prispôsoboval tomu, aké my sme mali tempo, aké my sme tomu nášmu takému dynamizmu, lebo vieš, tej individualite každého. Takže to bolo také veľmi pekné, že ty si vlastne tak kráčal s nami, videl si kde čo, pomohol si kde čo. Takže nie len slovom, ale aj rukou. Takže na záver tie ikony boli naozaj krásne, živé a každý odchádzal veľmi spokojný. Alleluja, alleluja.